Acer Iconia Switch 10, 10 palcov, notebook, ktorý je z hliníku, pekne brúseného, ktorý dáva notebooku svoju eleganciu. Zvyšok je z plastu, ale máte pocit aj pri tej váhe, že je to ako keby kov. Vyzerá veľmi solidne. Môžete vidieť, že je tu veľký USB port, máme tu tlačítko na zapnutie Windowsu, máme tu zvuk, máme tu nabíjanie, máme tu mini SD kartu, máme tu micro HDMI, micro USB a takisto sluchatka. Je to teda notebook, ktorý má 10 palcov, ale čo je fantastické, že je to Full HD, veľmi ostrý obraz, veľmi dobre čitateľný, verné farby. Okrem toho, že je to notebook, je tu výborná vec, že môžeme z neho urobiť tablet. Tablet, ktorý vlastne táto obrazovka je uchytená magnetom. Veľmi dobre to drží, ešte raz vám ukážem. Dá sa to dobre pripevniť. Drží všetko, fantasticky. Nepohne sa, neodpadne, takže bezpečne. A teda, keď to odopnete, máte 10-palcový tablet. A to je už čo povedať, celkom príjemne ľahký. Tu v klávesnici je 500 GB pamäť. V tele tabletu máme 64 GB. Môžeme tento tablet využiť aj ako nástroj na prezentovanie nejakých svojich súborov, prác, a to v polohe stan, alebo normálne, keď si takto postavíte, môžete aj takto odprezentovať nejaké produkty. Je veľmi milé, že mi teraz akurát niekto telefonuje. No, dúfajme, že prestane a video pokračuje. Klasický Windows 8, celé jednička. Všetko to, čo už poznáte. Rýchly, svižný. Všetko, čo k tomu patrí. Môžete ísť na internet, keď máte chuť. Ja tu mám internet nie taký celkom rýchly, ale myslím si, že postačujúci na to, čo potrebujem na cestách, alebo keď len nechcem zapnúť veľký počítač. Super, takže mi tu nefunguje žiadna sieť, tak je to vymakané, nemám vám čo ukázať. A tak sa s vami takto lúčim, ale ako vidíte, dá sa zväčšovať, zmenšovať. Je to super. Filmy, keď chcete pozerať, tak je to možné takisto aj v plnom rozlíšení. Jeden problém, čo týka kvality obrazu, čo týka, že by to sekalo, nebojte sa. Tento procesor, aj keď to nie sú tie najmodernejšie procesory, celkom hravo zvláda aj prehrávanie filmov.
Je výborné, že má repraky otočené práve tvárou k vám. Keď to máte v štýle tenda, repraky sú tu na vrchu, presne do vašich uší, ako to potrebujete. Naozaj môžem iba odporučiť. Fantastický nástroj na rýchlu prácu v teréne. Potrebujete písať, tak píšete. Máte hardwareovú klávesnicu, máte softwareovú klávesnicu. Dá sa písať všetkými 10, veľmi jednoducho a rýchlo a pohodlne. Odporúčam, dávim 400 € a za slušnú kvalitu, ktoré sa málo ktorý notebook môže vyrovnať, porovnávať. Odporúčam, naozaj som spokojný s touto značkou, ale i celkovým produktom, ako Acer si poradil. Nech sa vám darí, majte sa.